Čaute ľudia, takže vidíme sa od ďalšieho videa a tentokrát to bude vlog a bude to o tom, ako sme navštívili solnú baňu Vielička, ktorá sa nachádza v Poľsku blízko mesta Krakov. Cesta nám zabrala zhruba 3 hodiny. Takže po 3 hodinách sme prešli na miesto do obce Vielička. Je tu vlastne takáto budova. Blízko bol aj taký malý park, tak sme sa tam išli pozrieť, pretože sme ešte mali čas pred tým, ako začína naša prehliadka. Takže po nejakom čase sme konečne išli do bane a na začiatok sme išli do hĺbky 64 metrov a bolo tam veľmi veľa schodov, okolo 350. Na ceduľky označovali, ako hlboko sme pod zemou, koľko metrov. Dolali sme schody a boli sme v hĺbke približne 65 metrov a pokračovali sme v prehliadke. Takže toto je miestnosť venovaná Mikulášovi Koperníkovi a je to asi preto, lebo sa vlastne narodil v Poľsku. V báni bolo viacero miestností a veľkých sál, ktoré boli poprepájané rôznymi chodbami. Bolesław poprosił o rękę węgierską królewnę, Kingę. Jej ojciec, król Bela, nalegał na tradycyjny posag. Jednak Kinga miała inny pomysł. Dowiedziała się, że w Polsce nie wydobywa się soli kamiennej, więc poprosiła ojca o kilku górników solnych. Z ich pomocą chciała odnaleźć w Polsce sól. Niewiele myśląc, Bela sprezentował Kindze całą kopalnię. W drodze do Krakowa królewna odwiedziła ją. Podeszła ją, rozkazała swoim górnikom rozpocząć poszukiwania soli. Nie trzeba było długo czekać, ale na długie stulecia zapewniły Polsce dobrobyt. Niektórzy mówią, że w Kingi. I my, proszę Państwa, górnicy soli, obchodzimy... Naša prehliadka bola v poľštine, takže sme vlastne to moc nerozumeli. Takže už sme v ďalšej miestnosti a ďalej nás čakali schody, kde sme ďalej stúpali hĺbšie do podzemia. Schodov bolo naozaj veľa a už sme boli viac ako 90 metrov pod zemou.
A my sme vlastne prišli v takej najväčšej miestnosti, ktorá sa nachádza v celej bani. Bol tu aj oltár vytesaný do soli, takže to možno slúžilo ako kostol. A celé to bolo veľmi nádherné. Pokračovali sme ďalej do ešte väčšej hĺbky. A tu už sme dosiahli hĺbku 130 metrov pod zemou, čo je vlastne najhlbšie. A odtiaľ sme ešte museli ísť na výťah, ktorý nás vyvezie hore. K tomu výťahu sme išli dosť dlho, ale nakoniec sme k nemu prišli a mám pocit, že to bolo aj niekoľko kilometrov, pak sme išli dlho. A tu sme prišli k výťahu, ktorý nás všetkých naraz odviezol hore a odtiaľ sme vlastne pokračovali do mesta Krakov. Išli sme asi 15 minút do mesta Krakov, kde sme chceli vidieť hrad Vavel a rieku Vislu. Zaujímavé je, že toto mesto je ešte väčšie ako Bratislava a má okolo 700 000 obyvateľov. No aj tak sa nám hrad Vavel nakoniec podarilo nájsť, toto už je pohľad na rieku Vislu. Takže ideme sa pozrieť na hrad, na také hlavné nádvorie. Celkom pekný výhľad na mesto Krakov bolo tiež, lebo je tak viacej na kopci a odtiaľ sme už vlastne išli domov, čiže toto je už vlastne záver tohto videa. V bani sme prešli viac ako 3 km a v meste ešte ďalšie kilometre, ale celkovo sa nám výlet veľmi páčil. Takže toto už je z Krakova všetko a čaute.